Pán Menzel, vaša bohatá športová kariéra, ktorá vyvrcholila získom pohára víťazov pohárov v roku 1969 či titulom majstra Európy v roku 1976 či ďalších športových úspechov, by bolo tak povedať pre našich fanúšikov, ktorí o vás vedia veľmi veľa, by bolo tak povedať naozaj nosením dreva do lesa. My by sme sa však chceli dnes venovať možno takej citlivej stránke každého aktívneho športovca a toho stránkou je prvý a posledný zápas v jeho najobľúbenejšom drese. Ako vy sa pozeráte na ten svoj prvý a posledný zápas v Slovane? No, je skutočne situácia taká, že ja tomu hovorím zostárol občiansky preukaz a je to strašne dávno. Keď som ten prvý zápas v Slovane odchytal, ale určite sa veľmi dobre pamätám na to obdobie. Bolo to v roku 1961, keď sa Slovan zlúčil s chemickými závodmi Jure Dimitrova. Ja som chytával v doraste telovýchovnej jednoty Dimitrov a tým pádom som sa vlastne ocítol v dorasteneckej kabine Slovana Bratislava, nie len ja, ale aj ďalších niekoľko dobrých futbalistov z tej Dimitrovky. Takže ten vstup do tých Slovany priestorov bol nielen pre mňa, určite aj pre všetkých, ktorí to zažili, niečo impozantného, niečo takého, na ktoré sa nezabúda. Ale určite, že ten dorastenecký vek ešte nepriniesol to, kvôli čomu som možno chcel obetovať celý svoj život. To už priniesla vlastne stredoeurópsky pohár, prvý zápas v stredoeurópskom pohári, keď bol Šrok na majstrovstvách sveta v roku 1962 a tréner Šťastný ma zobral do Budapešti na stredoeurópsky pohár a prakticky v prvýkrát v živote na skoro vypredanom NEP štadióne som nastúpil proti Honvedu Budapešť a určite, že po zápase aj napriek tomu, že sme ten zápas 2-1 prehrali, ale dostal som veľkú pochvalu od trénera a samozrejme aj maďarské médiá sa divili, že kde je tréner, alebo kde Slovan vyťahol takého brankára. No ale našťastie odvetu sme vyhrali, takže tie spomienky sa určite nejak ešte tak zväčšili. A čo môžem povedať, žiaľ o tom poslednom zápase, tak to bolo v roku 1978, keď som končil vlastne tú moju dlhú púť v prvoligovom mužstve Slovana. Určite, že takéto zápasy, ktoré človeku pripomínajú ten koniec kariéry, tie bývajú veľmi smutné. Ale ja som vedel jednoducho, že asi od futbalu ešte neodídem, že ten futbal je a bol celý čas takou mojou najväčšou srdcovou záležitosťou. Tak som sa pozeral tak nejak optimisticky k tomu, že dorobím si školu a budem sa venovať trénerskej dráhe. Takže ten odchod síce bol taký smutnejší, ale zase tie roky, ktoré nastali potom, to vlastne všetko vynahradí. Odborníci a fanúšikovia vás vlastne považujú za jedného z najlepších brankárov v histórii Slovana. A dá sa povedať, že v takej situácii sa naozaj ťažko odchádza. Len vy ste sa začali po tejto aktívnej časti vašej kariéry venovať brankárskym talentom. Vy ste boli ten, ktorý ich viedol, vy ste boli ten, ktorý cizeloval ich talent a tak ďalej, vplýval na nich. Ako dnes sa pozeráte práve na túto časť vašej kariéry? Veľmi dôležité bolo to, že všetci tí, ktorí za prakticky 35 rokov, ktoré som sa venoval trénerstvu, a hlavne trénovaniu brankárov, tak si uvedomovali tí chlapci, že majú možná pred sebou človeka, ktorý skutočne prešiel vo futbale všetko. Nakoniec tých vyše 1000 zápasov, aj ktoré som odchytal v Slovane a v reprezentácii, určite vzbudzovali aj v nich ten rešpekt. A druhá stránka, že ešte v
tých dobách, alebo teda ešte mnoho rokov aj potom, som im to vlastne vedel ukázať, že čo ich na tom tréningu od nich potrebujem. A to bolo pre nich mnohokrát fascinujúce, že ešte možno v 60-ke alebo v 65-ke som sa pokojne hádzal s nimi tak, ako keby som bol ich rovesníkom. Už teraz ku koncu už to netvrdím samozrejme, lebo už som si to až tak netrúfal. Môžete nám povedať, aké sú vaše plány dnes? Tak trochu som v takých rozpakoch v tom, že vlastne odchádzam ešte v čase, keď si myslím, že všetkých tých mojich 36 brankárov, ktorých tu na Slovane trénujem, budú veľmi prekvapení, lebo veľmi, veľmi málo ich vie, že čo ich vlastne v novej sezóne čaká, že tu už asi pri nich nebudem, aspoň nie tak, že denne v styku. Ale na druhej strane, ja mám dobrý pocit z toho, zo všetkých tých brankárov, ktorých som tu trénoval. A hlavne mám dobrý pocit z toho, že sa mi podarilo vychovať aj svojich nástupcov, s ktorými som bol veľmi spokojný a nakoniec aj v Slovane boli a sú spokojní. Či to bol Miro Koenig, alebo či je Paľo Hrnčiarik, alebo Fišan, alebo Náďa a Lehuta. To sú tréneri brankárov, ktorí so mnou pri tomto obrovskom množstve brankárov, ktoré na Slovane máme, spolupracujú. A ja si myslím, že ja neodídem od Slovanu. Od Slovanu sa nedá odísť, lebo pokiaľ človek strávi toľko rokov, ako som strávil ja, to jednoducho nie je možné. Ale na druhej strane musím povedať, že možná prichádza obdobie, keď musím trošku splatiť dlh aj svojej manželke a svojim deťom, že vlastne som uprednostňoval celý život futbal a slova na športovú kariéru vlastne pred takým tým ozajstným pobytom doma v rodine, ale ja verím, že ešte dosť času, aby som im to nejakým spôsobom vynáhradil. Tak mne teda neostáva naozaj nič iné, pán Vencel, len teda vám za mene celého klubu poďakovať aj touto formou. A samozrejme tí, ktorí budete chcieť osobne prísť poďakovať pánovi Vencelovi za všetko, čo pre naše farby spravil, akým spôsobom prístupoval k značke klubu, máte tak možnosť na zápase so Žilinou. Ďakujem. Ďakujem.